Dočkajú sa obyvatelia Štúrova Konečného Ticha. Obyvatelia Kochutovej ulice ešte stále potrebujú vlastnú áriu z domu na ich ulici. Pomôže teraz nový primátor. Majiteľka domu sa vyjadrila, že obyvatelia Konečného Ticha. Obyvatelia Kochutovej ulice ešte stále potrebujú vlastnú áriu z domu na ich ulici. Pomôže teraz nový primátor. Majiteľka domu sa vyjadrila, že o dome je ochotná. Ja neviem, či sa usmievam.
a prečo sa usmievam. Ale myslím si, že sa neusmievam. Navštívila som mnoho krajín a spoznala veľa ľudí. Viac ako 20 rokov som pracovala v predajni nábytku, za socializmu ako vedúca predajne, neskôr ako súkromná podnikateľka. Do môjho obchodu prišiel aj taký človek, ktorému som musela všetko 3-krát vysvetliť, kým veci pochopil. Ale takých hlupákov ako v Štúrove som nikde nevidela. Štúrovský dom som kúpila oveľa lacnejší od jeho skutočnej hodnoty. Majiteľ ho niekoľko rokov nemohol predať. Už prvé dni som prišla na to, že som sa dostala do zlého prostredia. Medzi tupých, zlomyselných a agresívnych ľudí. Vtedy ešte ani oni, ani ja som netušila, že o mesiace budem nútená, aby som kvôli nim nahlas počúvala hudbu. Eva N. svojim prisťahovaním narušila dobré vzťahy medzi obyvateľmi ulice a vniesla medzi nich nepokoj. Štúrovčania bývajú v takýchto starých a škaredých domoch. Niektoré domy postavili ešte ich rodičia, alebo starí rodičia, za málo peňazí počas socializmu. Ľudia tu veľmi nepracujú, alebo ak aj pracujú, tak na takých miestach, kde nezáleží na vedomostiach. Eva N. narúša susedské vzťahy tým, že na každého nadáva a vykrikuje na neho. Menovaná verbálne útoky realizuje z okien svojho domu. Svojej susedke Zuzane T. nadávala do žobráčiek a starých debilných kuriev. Taktiež maloletým deťom ukazuje somárske uši a vyplazuje jazyk.
Eva N. uviedla, že je to nepravda a že Zuzana T. do jej kvetinovej záhrady hodila špinavé nohavičky. Zuzana T. mala tiež Eve N. ukazovať zadok a povedala jej, aby jej ho vylízala. Eva N. bola napomenutá k slušnému správaniu a vyhýbaniu sa akýmkoľvek nedorozumeniam so susedmi. V izbách boli vysoké stropy. Stále tam bola zima. Iba zo pár kúskov nábytku. Ten nábytok bol nový, ale pre mňa to bolo také zachovalé retro. Skoro v každej izbe boli telefóny. Bolo cítiť, že má peniaze. Aj tak bol strašidelný. Ten dom. Ako by bol stvorený pre ňu. Moji rodičia až do smrti mali vždy psa pri dome. Ale ten štekal, keď prišiel poštár. Nie po celý deň. Pes mojej susedy z pravej strany štekal stále. Na cyklistov, na chodcov, na autá, na iných psov, na mačky, na vtákov, na motýľov, na sliepky, na kohúta a keď už nemal na čo štekať, tak štekal len tak, do ničoty. Ticho nebolo nikdy. Kvôli neustálemu štekaniu psa ma bolela hlava. Poprosila som susedu z pravej strany, aby na pár hodín zatvorila psa do domu. Ale suseda z pravej strany sa len smiala a povedala, že na to je pes, aby štekal.
Zašla som teda na úrad, aby som sa spýtala, či neexistuje nejaké nariadenie, ktorým by sa táto situácia dala vyriešiť. Ale povedali mi, že neexistuje. Dali mi však jednu radu, aby som počúvala rádio. Potom štekot psa nebudem až tak počuť. Prvý rok hudby. Mala som jedno malé rádio a to som si zapla. Počúvala som rozhlasovú stanicu Bartók, kde väčšinou znela hudba, rozhovory a v nedeľu svätá omša. Eva N. narúša susedské vzťahy tým, že od začiatku marca 2000 denne nahlas púšťa rádio. Eva N. priznala, že rádio pustila, ale nie tak nahlas, aby to niekoho mohlo rušiť. Od toho momentu, ako som zapla hudbu, ma začali prenasledovať. Prichádzali pred môj dom so sekerou, čakanom, motikou, kladivom, každý, kto čo chytil do ruky. Kričali na mňa, aby som zmizla z ich ulice, že som hlúpa a blázon a že raz aj tak zdochnem. Zuzana T. sa mala EVN s kladivom v ruke vyhrážať zabitím. Taktiež mala EVN zhodiť rádio z okna, kvôli čomu teraz hučí a je poškodené. Adriana B. a následne Tibor L. sa mali poškodenej EVN vyhrážať zabitím, pričom Adriana B. jej vyhrážku zvýraznila prstom ruky a Tibor L. barlovou palicou. Adriana B. na poškodenú Evu N. kričala, citujem, no počkaj ty kurva bláznivá, zaškrtím ťa vlastnými rukami a vyhodím s bombou do vzduchu tvoj dom. Roztrieskali mi všetky okná. Keď som ich dala zaskliť, znovu ich rozbili. EVN neznámy páchateľ strieľa do okien domu, pričom má podozrenie na svojho suseda Tibora L. Obvinený pripustil, že mal s Evou N. v minulosti nezhody, ale bolo to z dôvodu, že nahlas púšťa hudbu. Obvinený videl, ako si Eva N. sama rozbíja okná na svojom dome a potom zavolá hliadku polície s tým, že to spravili susedia. Druhý rok hudby. Vedela som, že neprestanú. A tak som sa rozhodla kúpiť silnejšie reproduktory. Eva N. každý deň od 6 hodiny ráno do 10 hodiny večer pomocou časového spínača spúšťa nahlas rádio. Rádio nastaví na maďarskú stanicu Bartók rádio, ktoré vysiela vážnu hudbu. Rádio je napojené na reproduktory, ktoré Eva N. umiestnila na strechu svojho rodinného domu. Táto situácia trvá približne 2 roky. Rozkopali mi plot, vysypali mi smeti do záhrady, rozbili mi výklad na obchode, klincom poškrabali moje auto, hádzali mi do okien vajcia, rozbili mi kachličky na schodoch, ukradli mi moje kontajnery. Dievčatá aj chlapci vycítili, že sa ich bojím.
a poznala som, že práve toto z nich dokáže urobiť beštie. Bola som chudá a mala som zhrbený chrbát. Smiali sa mi. Hovorili o mne, že som taká čudná, že nevedia, čo mi je, že majú zo mňa strach. Nevedeli o mne nič. V škole s nikým nehovorím, nikto nehovorí so mnou, nikomu nič nedávam a od nikoho nič nechcem. Keď celé hovno natreli na moju bránu a na kľúčky, rozhodla som sa dať si namontovať bezpečnostný systém. Eva N. si dala namontovať elektronický zabezpečovací systém značky Jablotron typ JA65K do celého rodinného domu. Montáž zariadenia bola prevedená podľa želania zákazníčky. Spustenie zariadenia je možné len znútra domu, kde sa nachádzajú snímače pohybu. Užívateľka poplašný systém pohybom v byte úmyselne aktivuje a nechá fungovať niekedy aj 20 minút. Eva N. priznala, že rušila svojich susedov z dôvodu, že jej vadilo štekanie psa. Uviedla, že vtedy prestane s citovanými vecami, keď zabezpečia, aby pes neštekal. 3. rok hudby. Tvrdili, že púšťam iba pohrebné piesne. A tak som sa rozhodla púšťať iba jednu pesničku. Spievajú na celom svete uznávaný Placido Domingo. Je to veľmi slávna ária. Výstavná skriňa každého tenoristu. Obzvlášť tá druhá časť, takzvaná stretta s vysokým C, je vraj veľmi ťažká. Strašné plamene tej hranice vo mne rozpútali obrovský plameň. Uhaste ho, lumpovia, lebo ho čoskoro udusím vašou krvou.
Smrdi! Ukradli mi domový zvonček! Reprodukovaná elektronicky zosilňovaná hudba sa šíri z loďie rodinného domu na Košútovej ulici v Štúrove. Jedná sa o zvukovú mixáž opernej árie, pričom v rovnakom čase hrajú minimálne dve naraz. Nahrávka je nekvalitná, nedáva hudobne zmysel, navyše sa v spleti zvukov ako piskoč, škrípanie a šum nachádza aj čistý tónový zvuk v oblasti stredných frekvencií. Operná ária má trvanie približne 1 minúty 53 sekúnd. Na začiatku a konci je výrazný šum a potom sa nahrávka cyklicky opakuje počas celej doby reprodukcie hudby. Štvrtý rok hudby. Vysypali mi listy z poštovej schránky. Zhodili kryt z môjho brezolitu, ktorý kvôli tomu premokol od dažďa. Keď mi do záhrady hodili molotovou koktejl, namontovala som na dom reflektor, aby bezpečnostné kamery mohli nahrať dôkazy. Eva N. dala namontovať na svoj rodinný dom priemyselné kamery, ktoré sú nasmerované na ulicu Košútovú. Na čelnej stene jej rodinného domu sú umiestnené halogénové svetlá, ktoré osvetľujú protiľahlé domy. Eva N. uviedla, že pokiaľ jej susedia nebudú rozbíjať okná a nebude ju rušiť štekanie psa, ani ona nebude rušiť nadmieru hlukom ostatných susedov. Žijem tu ako vo vojnovej zóne. Môj deň začína tým, že vymieňam zámok, lebo mi ho zalepili sekundovým lepidlom. Obštiavajú moje kľúčky na bráničke. Sú aj takí, ktorí mi ukazujú svoje pohlavné orgány. Alkoholové fľaše hádžu pred môj dom a šíria o mne, že som alkoholička. Nikdy som nepila ani kvapku alkoholu, som antialkoholistka. Eva N. podala trestné oznámenie na inštalatéra, ktorý jej odmietol zapojiť elektrický prúd. Uviedla, že jej susedia preťali kábel s prívodom elektriny a preto si chcela zriadiť vlastnú elektrocentrálu. Eva N. nepopierala tvrdenia, že nahlas púšťa hudbu, aby nepočula štekot psa, pričom si uvedomovala, že takýmto spôsobom obťažuje ostatných susedov. V Štúrove prenasledujú mňa, poctivú a usilovnú obchodníčku, ktorá viac ako 20 rokov čestne a poctivo predávala nábytok, nikoho neoklamala ani o halier, nemala nikdy s nikým žiadny konflikt a len veľmi hlúpi, agresívni a závislí Štúrovčania ma prenasledujú. 5. rok hudby. Eva N. približne 5 rokov narúša občianske spolunažívanie. Nadmieru neobťažuje iba bezprostredných susedov, ale aj obyvateľov činžiakov na sídlisku Terasy. Vzdušnou čiarou dosahuje hluk šíriaci sa z domu na Košútovej ulici až 200 metrov. Je zrejmé, že všetci v okolí sú nadmerne, to jest nadmieru primeranú pomerom obťažovaný hlukom, ktorý žalovaná spôsobuje. Toto je správanie hraničí s psychickými poruchami. Poslali na mňa policajtov s predvolaním na psychiatrické vyšetrenie. Pýtala som sa ich, či hádam nie preto, že sama vediem predajňu s nábytkom, objednávam tovar, obsluhujem zákazníkov, jazdím pre tovar na nákladnom aute aj cez veľkomestá, pracujem s 300 aj 500 tisíckami korunami a ja robím aj účtovníctvo.
Eva N. vydávala hlasy vo forme vrieskania, ktoré bolo neznesiteľné počúvať. Tibor L. bol svedkom vystrájania odporkyne, a to tak, že v noci začala Eva N. vrieskať takým spôsobom a tak nahlas, ako keby ju niekto vraždil, a trvalo to približne do 3. hodiny ráno. Do vlastného domu sa musím vkrádať ako zlodej, aby ma štúrovčania nezbadali. Ale nevždy sa to podarí. Stalo sa to aj teraz. Zbadali ma susedia z druhého domu. Chlap ma opľul a zjapal mi do tváre, že som blázon a idiot. Duševne som už pripravená na takéto štúrovské prípady. Viem, že nesmiem odpovedať, nesmiem povedať, čo si o nich myslím, lebo sú agresívna a debilná spodina. Svedok vypovedal, že Eva N. z domu na Košútovej ulici vôbec nevychádza. Iba v noci. Chodí nakupovať do Teska do Maďarska. 6. rok hudby. Po mnohých rokoch starý pes zdochol. Zrazu nastalo ticho v susedstve a ja som z vlastného rozhodnutia hudbu vypla, bez toho, aby to niekto odo mňa žiadal. Lenže zrejme aj veľké ticho sa im zdalo byť nudné a preto si vymysleli niečo nové proti mne. Práve vtedy si totiž psa zaobstarali pre zmenu susedia z ľavej strany, napriek tomu, že predtým roky psa nemali. Sadla som si do kresla, aby som si odýchla. Ale susedov pes z ľavej strany mi neustále štekal do ucha 4 metre od môjho okna. A tak som zase musela počúvať štekanie susedovho psa z ľavej strany, ktorý je menší ako susedov pes z pravej strany, ale hlas má silný a ostrý. Pes suseda z pravej strany šteká a z toho štekania ma bolí hlava. Ja nenávidím ľudí. Chcela by som, aby pre mňa ľudia neboli. Aby mi boli ľahostajné ich slová, ich úsmevy, ich pohľady. Cítim nevysloviteľný odpor k väčšiemu húfu ľudí. Sú schopní vždy niekoho odsúdiť. Zmrzačili moju dušu a preto ich nenávidím. Zapla som teda rádio, aby hudba tlmila štekot psa.
Odvtedy znovu ide muzika. Na nič hodná, debilná spodina! Háveť mentálne postihnutých! 7. rok hudby. Tibor L. podal trestné oznámenie za psychické týranie jeho a ďalších osôb. Menovaný uvádza, že Eva N. ich psychicky týra takým spôsobom, že od 6 hodiny ráno do 22 hodiny večer zapne časový spínač magnetofónu s reproduktormi a púšťa dokola jednu melódiu od roku 2000 približne 7 rokov. Uvádza, že kvôli hudbe bol hospitalizovaný na klinike pre akútny infarkt myokardu. Bol odoslaný aj na neurologické vyšetrenie a psychoterapeutické vyšetrenie klinického psychológa. Nemyslím si, že by ľudia trpeli nespavosťou kvôli hudbe. Veď od 10. večer do 6. ráno hudba neznie, za to pes šteká. Ak by naozaj kvôli spevu na celom svete uznávaného Placida Dominga mali pocity strachu a nekľudu, tak by naozaj bolo dobré, aby sa šli ukázať doktorovi. Osmý rok hudby. Do dnešného dňa nikto nespravil nič v záležitosti rušivého štekania psa, kvôli ktorému ma neustále bolela hlava. Na Slovensku musia trpieť riadni a poctiví ľudia. Mentálne postihnutí a agresívni jedinci si môžu robiť, čo sa im zachce. Riadni a poctiví ľudia sú dokonca obťažovaní aj úradmi. Súd zakázal odporkyni EVN, aby púšťala nahlas rádio nadmieru primeranú pomerom. Proti tomuto rozsudku sa odvolala. Odporkyňa uviedla, že si kúpila špeciálny prístroj na meranie hluku, ktorým zisťovala, či hluk z jej domu nepresahuje 50 decibelov. Protokolom o skúške číslo 2470 regionálneho úradu verejného zdravotníctva bolo dokázané, že hluk reprodukovanej elektronicky zosilňovanej hudby, šíriacej sa z rodinného domu na ulici Košútovej v Štúrove, neprekračuje prípustnú hranicu 50 decibelov. Podľa skúseností 8 rokov strávených medzi ľuďmi je môj názor opodstatnený. V Štúrove sú ľudia veľmi hlúpi, agresívni, veľmi závisliví, ktorí chcú ostatným naschvál ubližovať. 9. rok hudby. Samozrejme som myslela na smrť. Nepochybne by samovražda bola riešením.
Mala by som od všetkého pokoj. Ale nemohli ste si predsa myslieť, že sa len tak zabijem niekde bokom a všetko bude vyriešené tým, že obtiažný jedinec zmizne. Preto som si na život nesiahla. Nemala by som žiadnych poslucháčov. Nenechali ste ma žiť, ani ja vás nenechám žiť. 10. rok hudby. Obľubujete vážnu hudbu? Po návšteve Košutovej ulice v Štúrove by ste to asi nepovedali. Viac ako 10 rokov tam ľuďom znepríjemňuje život tzv. Spievajúci dom. Od rána do večera sa z neho ozýva dookola tá istá skladba. Ľudia sú bezmocní, skúšali už možné a nemožné, ale dom stále vyhráva. O 6 ráno do 10 večer. To musíme poslúchať. Musí to strašne. To je hrozné. Na dome je časový spínač, reproduktory aj kamery. Spievajúci dom v Štúrove nie je žiadna novinka. Ľudí trápi už vyše 10 rokov. Nenarušuje žiadne všeobecné záväzné nariadenie mesta. Dodržuje tie hlukové normy, tieto neprekračuje, že sa má sa zdržať rušenia nočného kľudu. Naša kompetencia je prakticky nulová. Ťahanice po súdoch, polícii, iných úradoch, petície. Dohodnúť sa so susedov vraj nevedia. Nikto a nič im nepomohlo. Gárii sa pridružuje aj nepríjemný, monotónny piskľavý zvuk. Ja chodím k psychiatrovi. Ja som na ňu podal trestné oznámenie. Napriek všetkému, čo ste do dnešného dňa voči mne vykonali, ani raz som sa nepomstila. Nehodila som ani jeden kameň na odplatu do vašich okien. Zbytočne o mne klamete v telke, že ja som blázon. Mňa za tých 20 rokov, čo som pracovala v predajni, ľudia poznali a vedeli, že sama som viedla obchod s nábytkom, objednávala tovar, šoférovala nákladné auto a robila som aj účtovníctvo. To, čo ste vykonali proti mne, vypovedá o agresívnom správaní, pretože nie ste nič iné ako veľmi hlúpa, debilná spodina. Eva N. podala na účastníkov reportáže a na televíziu Markíza trestné oznámenie za ohováranie, zdiskreditovanie podnikateľského mena a zrujnovanie obchodu. 11. rok hudby. Odkedy susedia zavolali médiá, sa to tu po celý rok hemžilo novinármi a štábmi televízií. Sprostí turisti od jary do jesene postávajú pred mojím domom, fotia si ho a natáčajú na kameru celé dni. Stalo sa, že pred mojím domom parkovalo aj 5-6 vozidiel. Môj dom je pre nich taká atrakcia ako Eiffelova väža alebo egyptské pyramídy. Štúrovo je prašný zapadákov. Nie je tu nič zaujímavé ani hodné slova. Aj na štúrovské pohľadnice dávajú ostrihomskú baziliku. Preto vznikol diabolský plán, ako zviditeľniť Štúrovo, aby tu bola nejaká senzácia, kvôli čomu sem ľudia prídu. A zábavu zabezpečujem ja. Nevadí im, že zničili celý môj život. 12. rok hudby. Dočkajú sa obyvatelia Štúrova konečne ticha. Obyvatelia Košutovej ulice ešte stále počúvajú hlasnú áriu z domu na ich ulici. Nešťastní obyvatelia ulice toto počúvajú už 12 rokov, deň čo deň, od 6 ráno až do 10 večer. Hudbu a nepríjemný piskot im púšťa majiteľka tohto domu. Vraj takto tlmý prechod psov. Majiteľka tohto spievajúceho domu však dodržiava decibely a nočný pokoj. Oficiálne teda nepácha trestný čin ani priestupok a nikto jej nič nemôže. Von z domu vychádza zriedka. Prosím všetkých mentálne postihnutých, ktorí sa zhromažďujú pred mojím domom, aby ma nechali na pokoji. Už len to, že musím 12 rokov žiť medzi touto veľmi sprostou, zlomyselnou, agresívnou spodinou, je pre mňa dosť veľká ťarcha. 13. rok hudby. A teraz vám ukážeme unikát. Majiteľka domu na Košutovej ulici v Štúrove hudbou terorizuje okolie. Úrady, ale aj miestni obyvatelia sú vraj bezbranní. Tí sú už takí zúfali z hudby, že za pokoj a ticho dokonca demonštrovali v centre mesta. Na demonštráciu za ticho prišlo okolo 300 nahnevaných štúrovčanov. Spravila som všetko preto, aby som mohla vypnúť hudbu. Ja som tá, ktorá najviac chcela ticho a najviac preto spravila. Nikto nechcel ticho. Nikto nespravil nič preto, aby tu po 13 rokoch bolo ticho. Bola som prekvapená, že niekto iný okrem mňa chce ticho, za ktoré už roky bojujem. Ale ako som sa už mohla presvedčiť, mentálna úroveň ľudí z okolia je veľmi nízka a sú veľmi sprostá, zlomyselná a agresívna spodina.
14. rok hudby. Dočkajú sa obyvatelia Štúrova konečne pokoja a ticha. O dome v Štúrove informovali médiá aj v zahraničí. Dom stále hrá od 6. rána do 10. večera. 14 rokov. Ja si myslím, že sme už nádej stratili, že ona prestane púšťať tú hudbu. Hlučná suseda sľubuje odvetu, ktorá vraj bude definitívna a horšia než hudba. To vy s tým štekaním ma nútite k tomu, aby som počúvala hudbu. Až tak sa mi hnusíte vy všetci Štúrovčania, že na budúci rok po zime nasťahujem na môj pozemok 5-6 cigánskych rodín a kúpim im aj hifi väžu, aby nemuseli počúvať, čo im vykrikujete. V pondelok 8. júna 2015 Eva N. hudbu vypla. Tým obnovila predošlý pokojný stav, ktorý viac nie je rušený púšťaním hudby, šíriacej sa z rodinného domu na Košútovej ulici. Pol roka bez hudby. Navštívila som mnoho krajín a spoznala veľa ľudí, ale nikdy som sa nestretla s takýmito ohavnými potkanmi, ktorých nemožno nazvať ľuďmi. Sú to klamári, smeti, hajzli, idiotské, lenivé, agresívne, na nič hodné, závidiace, mentálne postihnuté potkany na zvracanie. V Štúrove mám vlastný byt a pekný veľký dom, ale radšej si platím podnájom v inom meste, ako by som mala žiť medzi takýmito potkanmi. Odkedy som sa odsťahovala, chodím do Štúrova iba z nutnosti, aby som si prebrala poštu a kvôli údržbe domu. Aj dnes som preto prišla do Štúrova. Už na okraji mesta som mala nutkanie na zvracanie. V Štúrove som musela od hnusu zvracať. Hnusia sa mi Štúrovčania preto, akí sú. Nie som ochotná chodiť medzi takéto smeti a ak na to nemám iný dôvod, nechcem chodiť ani do Štúrova. Ale potkany ma nenechajú na pokoji napriek tomu, že už pol roka nehrá hudba. Títo Štúrovčania sa nudia, odkedy nehrá moja hudba. Však bolo dobre, kým kvôli vám hrala hudba. Váš život je takto nudný. Tak sa mi vidí, že aj mestu chýba reklama, ktorú som im spravila s tou hudbou. Bez nej je Štúrovo zapadákov, nepočuť o ňom ani v televízii a v iných médiách tiež len zriedka kedy. Až teraz mi došlo, aké utrpenie a muky musel znamenať umelecký prejav Placida Dominga pre tieto nevzdelané potkany. Ach, keby som mohla vrátiť koleso času nazad, určite by som toto mesto malomocných potkanov veľkým oblúkom obišla. Až vtedy budete na mojej úrovni, ak dokážete vyše 20 rokov riadiť vlastné podnikanie, objednáte tovar, obslúžite zákazníkov, spravíte prevod peňazí v banke, budete chodiť autom pre tovar, budete viesť účtovníctvo a viac ako 30 rokov budete riadiť auto tak, že nespravíte najmenšiu chybu. Ak budete mať taký majetok, toľko nehnuteľností a peňazí ako ja, dovtedy budete len Štúrovčania. So bist du
Môžete tvrdiť, že toto sa môže stať skoro každému. Samozrejme, že včera aj dnes sú ľudia zlí. Žiadny Ježiš Kristus to nezmení. Ja to tiež nezmením. Na tom už nezáleží. A taktiež je nezmysel pýtať sa takto. Kto som, že trestám? Nie som Pán Boh a predsa trestám. Som Boh svojho osobného práva na pomstu a ako taký hovorím. Toto právo majú iba bohovia mne rovní. Ja, Eva N., obeť vašej beštiality, prehlasujem, že za môj život je x ľudí málo.